že my sa práve nachádzame na Bratislavskom Fusion a urobíme tu pár rozhovorov a ste vedeli, že ako toto asi je. Aj na Fusion v Senci aj v Bratislave občerstvenie, aj keď to je zatiaľ len piče, ale zapamätajte si, že v Senci bude vždy kopa jedla. Sa nespievajú len obyčajné pesničky, niečo nudné, že by sa nepáčilo, ale známe pesničky, ktoré si budete vyberať vy sami. Ako môžete počuť, práve sa hrá Wake Me Up od Aviciiho. Na Slovensku, ale aj v Čechách, Estónsko sa nejako rysuje, tuším, bolo to aj Fínsko. Čo sa ti páči na Fusion? Páči sa mi hudba, jedlo a priatelia a všetko, čo je na Fusion a je to všetko dobré. Ako vidíte, máme tu ľudí aj z Ameriky. Áno, čaute. Naša ďalšia otázka je, prečo, alebo jeden dôvod, prečo by ste určite mali prísť na Fusion. Prečo? Pretože je toto úplne najlepšie a máme tu super ľudí a veľa zábavy. A je to úžasné vyplnenie voľného času. Kde je jedlo, tam sú Fusionáci. Kde sú Fusionáci, tam už jedla nie. Takže? Čo?